Na Slovensku je ním asi každý, kto sledoval Grand Slamové finále. Aj takto vtipne sa dá okomentovať veľké množstvo fanúšikov našej skvelej tenistky. Tí zostali verní aj napriek prehre. Čakali ju nielen na viedenskom letisku, ale aj po príchode do Bratislavy. Ako inak Dominika nás pár minút po 13. na viedenskom letisku privítala s úsmevom. Nechýbali ani jej rodičia a štvornohí miláčikovia. A ešte jedno prekvapenie navyše, vyzdobená limuzína. Dominika sa tak vo veľkom štýle priviezla až do Bratislavy, kde najprv absolvovala stretnutie s novinármi. Domča nebola doma vyše mesiaca. Dnes ju privítala aj zasnežená Bratislava. Je to šoka z tých teplôt, ale je to super pocit byť doma, aj keď je takéto počasie. Dominika ako prvá Slovenka postúpila do finále Grand Slamu. Reklamu tak urobila nielen Slovensku, ale aj samotnému tenisu. Aj malí škôlkari, začínajúci tenisti vedia už veľmi dobre, kto vlastne Dominika Cibulková je. Krásna je. Hraje tenis. Je pekná. A dobre to vedia aj fanúšikovia, ktorí ju dnes čakali v bratislavskom nákupnom centre. Chceli sa jej aj takto poďakovať a vyjadriť podporu. Sme na ňu pyšné a sme radi, že to dokázala. Áno. Domči si super. Má krásnu postavu a že je to najsuper žena na svete. Zdravím divákov z televízie Joj a chcela by som naozaj poďakovať úplne všetkým, že mi takto fandili a je to úžasné. Ja som rada, že som vám mohla domov priniesť takýto krásny tanier. Martina Karasová, televízia. Grand Slame vám môže spôsobiť problém v domácnosti. Dominika Cibulková taký po návrate z Melbourne má. Však práve to som hovorila, že nemám ju kam dať doma, lebo akože budem musieť naň vymyslieť veľmi špeciálne miesto. Strieborný tanier bol Dominike na oštaru už počas slávnostného vyhlásenia na centrálnom kurte Roda Leivra. Jak som tam držala počas toho ceremoniálu, už som Evertovej hovorila Chrissy, že strašne ťažká, nemôžem ju položiť, že nie, len si ju drž. Nuž, ešte, že teda nezískala ten pohár. No ale vieš čo, nie. To by mi nevadilo. Okrem rodičov a štvornohých priateľov prišlo Dominiku na viedenské letisko pozdraviť aj množstvo fanúšikov a privítanie si Dominika užívala plnými dúškami. Ježiš, to je úplne super. Ja prvýkrát som zažila takéto privítanie a dúfam, že ich bude o mnoho viacej. Bosky, objatia, gratulácie, kytice, transparent. Okrem tohto všetkého čakalo na Dominiku ešte jedno veľké prekvapenie od mamy Kataríny. Mám super auto, hej. To ani neviem. Pohľad na exkluzívne vyzdobenú megalimuzínu Dominiku úplne dostal a výborne sa bavila. Asi tak ako Slováci pred jej finále so skúsenou Číňankou na obrázku s cibuľou a populárnym keksíkom. Však to bola úplná pecka, tam všetci začali posielať a bolo to fakt vtipné. Som jej to aj ukazovala, lenže ona tam vôbec nerozumela. Takže iba som jej povedala, že to je akože cibuľa, to som ja, Lina je ona, ale že OK. Z Viedne sa Dominika presunula do Bratislavy. Ani tu sa jej fanúšikovia nemohli dočkať. Dnes je najpopulárnejším športovcom pod Tatrami. Určite ona.